Krásny dobrý večer, vítajte. Keď sa nám to podarilo presťahovať zvon dovnútra tak, že sme stihli aj začali, vítame vás na prvom výstupe tohtoročného semináru, výstupe hudobnej dielne a na úvod by som chcel povedať také organizačné pokyny, ešte kým prichádzajú ľudia. Tohtoročný seminár je zameraný na podporu, na pomoc. A ja som veľmi rád, že sa s nami spojila aj humanitárna organizácia Ľubov v Kovačici a všetky tie dobroty, ktoré vám predávajú, sú určené pre vás a ak budete mať buď možnosť a nejaké peňažky navyše, môžete ich hodiť do skrinky, ktorá je tam na to pripravená. Ak sa vám bude náš koncert páčiť, môžete tak urobiť aj za ten koncert, pretože prispiejete na dobrú vec, prispiejete pre Mirka Ďurovku z Tisáča a ja som naozaj rád, že som mohol byť súčasťou tohto celého a že výstupom nebudú len jednotlivé predstavenia, koncerty, vernisáže, ale aj to, že sa pomôže človeku, ktorý to naozaj potrebuje, ktorý je v núdzi. Pokojne sa usadne, poďte ďalej, musíte sa báť. On chvíľu vám zahrá hudobná skupina. Aká? My vám dnes ale nebudeme hrať. My sme neprišli hrať, my sme prišli počúvať. Prišli sme počúvať tú najlepšiu kapelu a tú najlepšiu muziku. A dúfame, že aj vám sa podarí prísť na ten istý koncert, na akom sme my, pretože našim cieľom bola cesta. A tá cesta bola naozaj krásna, trvalo to 4 dní. A 4 dní sme sa stretli, ja osobne s ľuďmi, ktorí sú mnohonásobne lepší muzikanti ako ja. A vytvorili spolu malý zázrak za 4 dní, dali dokopy koncert, ktorý bude trvať vyše hodiny. Vytvorili súzvuk, pretože hudba spája. Hudba je univerzálny jazyk. Hudba je viac ako matematika. S hudbou sa dohodneme aj s mimozemšťanmi. Ďakujem pekne.
To bola prvá skladba, hymna, každoročná tradičná hymna, ktorej text napísala Marianka Ibrahimi. A s Mariankou aj budeme pokračovať, pretože ďalší text je to nový text, ktorý prihlásila do tohtoročnej súťaže a volá sa Človečina. Ďakujeme našim krásnym pezinkám. Boli výborné. Ďalší text poradí nie je tohtoročný, volá sa Niečo medzi nami a napísala ho Petra Pekarovič Oravcová. A dá sa povedať, že dnešný večer bude z veľkej časti vyskladané z textov dvoch autoriek, dvoch poetiek, ktoré sa stali súčasťou tohto festivalu, to je Marianka Ibrahimi a Petra Pekarovič Oravcová, pretože budú mať najviac tých textov. Môžeme ísť na to. Niečo medzi nami.
už plavia, zripekavé. Zabúdaš na to a písme boli. Keď som sem prišiel prvýkrát pred 4 rokmi, tak sme s Mírom Sabom boli v dielni. Ja som bol jediný vedúci lektor, aj keď tvrdíte o sebe, že som lektor, je prísilné slovo s mojou vrodenou skromnosťou, však ako iná. Mali sme v dielni 4 deti, 4 ľudí. Z toho som si jedno doniesol z domu. Dnes nás je tu 17. Spolu dohromady 20 lektorov, 20 účastníkov a 20 lektorov, lebo sme sa dohodli, že sa nebudeme deliť. Na tom ročníku pred tými 4 rokmi sme zhudobňovali text Adama Kolára, ktorý sa volá Sklička, a hudbu zložil Miro Sabo. A teraz vám ho zaspievam.
ľudové svetlo cez plamen veru. Ľahko sa láme, jak naše prsty, podobne chliedom vetru. Seminár by nemohol fungovať bez viacerých ľudí, ale myslím si, že našou najobľúbenejšou postavičkou a človekom, šedou eminenciou tohto celého, človekom, ktorý je natoľko zanietený, že dokáže potom, čo predstavenie, ktoré je vynikajúce, s ním obíde celé Srbsko, dokonca Slovensko, ktorý je naozaj šialený, čo sa týka divadla, takým človekom je náš Bírko. Poprosím veľký potlesk pre Bírka. Navonok metalista, ale v srdci folkáč. A preto by sme mu rádi venovali skladbu, ktorú si Vladi nesmierne zamiloval. Text napísala Marta Viteková a volá sa Klaun a baletka. Pozestakunaný, pozime do Jariska,
vytiahneme speváčku z publika, tak nech sa Aurelka pripraví, dobre? Dúfam, že nie je niekde úplne vzadu. Aurelka, zakrič, kde si? Výborný, vpredu sedí. Správne vychovaná speváčka. No, nasledujúca pieseň je výnimočná. Keď sme sa chystali na tento seminár, tak keďže spolupracujem s Breznom, mám s Martom Struhárom, tak po istej dobe išli odtiaľ rôzne chýry, že je divoká, nezriadená. A ja som tak pokojné dievčatka nevidel, pretože my sme o nej na seminári vlastne ani nevedeli, vidieť sme ju videli. A musím ti povedať, že buď taká asi, nenechaj sa zomrieť životom. Toto je jej text, na ktorý si napísala aj vlastnú hudbu. Volá sa Rozum v exile a dnes bude mať vlastne premiéru celosvetovú. Veľký potlesk pre Emi. Hovoríme na Olmerovu. Dnes sa nám darí a v topiacich člnov. Včera bol cirkus, dnes ide už domov. Svet ide dopredu, no zručnou brzdou môžeme kričať, no len pod perinou. Pieseň sa volala Rozum v exíle.
Aurelka, prosím ťa, poď hore teda. Daj si pozor na káble, dobre? Ja si to tak užívam, že tento rok konečne nemám zapichnutý žiadny nástroj. No tak postávam a vlastne sa prišmrkávam popri všetkých. Nasledujúca pieseň má možno trochu aj presah už aj za hranice Srbska, pretože minimálne na našej Zuške, aj na vašej Zuške sa už hrá a spieva a učí sa v rámci výučby na základnej umeleckej škole. Volá sa Superman na dôchodku. Dobre som povedal? Áno. Lebo tu Maťo, ktorý vlastne je pán Nikto, napísal iba Superman. On je taký lenivý, ani nenapíše celý názov piesne. On tu vlastne ani nemal byť, hej? Ale je. Dobre, no aspoň to napísal. Text napísala Marianka Ibrahimi, áno. Piesne sa volá ešte raz Superman na dôchodku.
Ďakujeme veľmi pekne. Aj našej diváčke a prezradím, že Aurelia je Peťová dcéra. Myslím, že to je veľmi pekné. Ale ja to nie tak vychádza, že aj moje deti sú pekné. Polcovi. Je netvrdí, že ja som otec, to nikdy nemyslím. Matko Távky má istotu. Ďalší text napísal Miro Savo. Ja som nesmierne rád, že je to človek, ktorý lieta na bicykli, ukazuje nám zákuť Kovačice, chodí, po minulé roky ešte chodil pomáhať aj do kuchyne, nosil nám hudobné nástroje, že konečne sa nám podarilo zhudobniť aj niečo od neho, lebo nikdy nám nevychádzal čas. Pieseň sa volá Hra slov a je to taký blues. Tengo clave la memoria.
Neviem, by ste si to všimli, ale my tu robíme také rôzne prestupy, prechody. Deti sa presúvajú, že to nie je tak, že jeden hrá na jednom hudobnom nástroji, tu sa podávajú hudobné nástroje z ruky do ruky, čo je úžasné, že máme takéto multi-instrumentálne deti a dokonca aj deti, o ktorých sme nevedeli, že vedia hrať na mysliach. Skoro každý vie brkať do gitary. Je to fakt naozaj fantázia, som rád, že sa nám podarilo dať dokopy takúto skupinu. Ďalšia pieseň sa volá Divožienka a musím si ju nájsť, lebo ja som starší pán, nevyzerám, viem, som zachovalý. A napísal ho teda Petra Pekarovič Oravcová a tiež vznikla minulý rok Divožienka. Môžete nám pomôcť, ak sa chcete pridať, potrebujeme od vás taký takú dlaňovú perkusiu. Keď zarodí ovocie, budeme žať. Ďalší. Marianka, to je dvojte. Marianka, ty si to je úžasné, keď si. Môžeš sa napiť. To je krv, ktorá sa vylieva za to. Áno, môžeš sa napiť. Pieseň, ktorá nasleduje, sa volá Priebázne. To je úžasné, keď autorka napíše text a sama si ho môže zaspievať. To znamená, že sa z nej stáva pesničkárka. Vítaj medzi nami pesničkárku. Aj s tou, že si môžeme zaspievať s tebou.
si nádej, ukáž svetlo, aj keď sa mi ťažko dýcha, spolu silný sme. Prosím šancu, že svet nie je zlý, ukáž mu pekne spolu, že nás nezlomí, nezlomí. Svet učia, ľudia ľudí, niekedy ti ma trpí, zbytočne ťa dáva súdy, prežije ten, kto ti ma trpí. Svet učia, ľudia ľudí, nájde sa ľudí do záhody, až sa tu nachodí ľudí, spolujte tu okno a nehodí. Všetci, máte ruky, nejaký záver, ale ešte nekončíme, nemyslíte si. To vám poviem potom, to prekvapenie. A na záver by som patril asi predstaviť pred poslednou piesňou v miestnosti všetkých účinkujúcich, ktorí tu dnes večer účinkovali, takže ja pôjdem v poradí, ako sme to dávali na plagát. Poprosím, aby každý z vás sa nejakým spôsobom ukázal, aby sme vedeli, o koho ide. Hanna Barca! Sara Bakoš, Melália Beška, Emina Časárová, Marian Viečevský, ktorý vlastne v inej dielni, ale aj v našej, my sme tu mali také presahy. Peter Chromek, Marian Majngrahy, Ena Jurica, Peter Pedziel Lahký a Aurelia Lahká. Prosím vás na vás. Miriam Lenham, Ema Molnerová, Aurel Gabo Pohorele, Lara Pohorelcová, Katarína Poliak, Ľuba Stojkovič a Rema Veňarský. Ale máte takú medzipriestore, takže idem teraz hovoriť mená lektorov tejto dielne. A mená lektorov sú naša nádherná zbormajsterka, urobila úžasný kus práce s týmito šikovnými babami. Vierka Semaňáková, Mozart z Pisáču, Gábo, Vladimír Lovás. Človek, ktorý dokazuje, aký veľký význam má niečo, toto, čo sa tu robí. Pretože nemal sem ísť, nastúpil do novej práce,
povedali mu, že nedostane v lete dovolenku, nepoviem do akej práce nastúpil, neboj sa. Nedostal, tak to všetci vedia. Nedostal v lete dovolenku a nakoniec si ju vybavil a nikomu o tom nepovedal. Takže keď sme sem prišli, my sme ho vlastne aj s Vierkom sme zostali úplne v šoku. Teší ma, že tu bol, pretože bez neho by to nebolo ono. Maťko Urban! Nakoniec to najlepšie na záver, ako sa hovorí, počkaj, by som to nepovedala. Dobre? Ako to bolo? Ten najspoľahlivejší, najdobrilnejší, najzábavnejší, najzodpovednejší, to sme sa pridali, a ešte bolo najtalentovanejší, najskromnejší, ešte nejaké najpokornejší v tom prvom rade, samozrejme. Najkrajší, to som bola ja. Ale hlavne studnica nápadov a taký otec našej dielne, doslova, keďže tu má dve deti. Tomáš Pohorelec. Ďakujem pekne. Katky ste na to najdôležitejšie. Katky najobľúbenejšie. Ale vlastne ono je to o tom, a v prvým roky ja vlastne nič neviem. Jediné, čo dokážem, je presvedčiť ľudí okolo mňa, že má zmysel niečo robiť. Ľudí, ktorí to vedia lepšie ako ja, ktorí niečo naozaj vedia vytvoriť a dokázať. Rozlúčime sa s vami záverečnou piesňou, ktorej text napísala Petra Pekarovič-Koravcová a ja musím povedať, že jej texty ma vždy vedia zasiahnuť, aby som vám odcitoval aj v messengerovej komunikácii s Katkou, ktorú sme viedli, keď mi poslala texty, ale keď to dočítam, tak môžeme začať hrať. Ešte predtým chcem povedať jednu vec, že dnes je deň, kedy pred niekoľkými desiatkami rokov jedna skupina ľudí trhla do našej krajiny, pretože tvrdila, že sme iní a že by nás bolo treba zrovnať. Deje sa to stále. Stále vo svete je nejaká skupina ľudí, ktorá si myslí, že tí druhí sú iní a že by ich mali obrátiť na svoj obraz. Ja si myslím, že to nie je správne, že krása je tá inakosť. Krása je to, že každý z nás je niečím výnimočný. A keby svet bol čierno-biely, šedivý, všetci by sme chodili v uniformách, stratil by ľudskosť. Takže som rád, že motom tohto ročného festivalu je inakosť. Strážime si to. A možno, že ten svet, keby sme boli všetci, keby sme sa všetci chápali, keby sme investovali toľko lásky do nenávisti, ako to robíme, možno by ten svet mohol vyzerať úplne inak a mohol byť ešte krajší, ako je. Ďakujem. Budem čítať aj smajlík, aj imitovať, dobre? Prišiel som domov, otvoril som si folder so textami, vyskočil mi Pekarovičový text a hneď išla melódia, tak píšem také, najskôr som ho samozrejme nahral. Na mobil poslal. Tak som to otvoril, smajlík. Milujem jej texty. Vždy z nich ide rovno melódia, píše ich pre mňa, smajlík. Musel som to rovno nahrať, aby som nezabudol. Srdiečko odkiaľ. Katka. Tento rok nebolo veľa textov piesní, ale niečo sa urodilo. Napríklad aj toto. Smiley. Sorry, že to spamujem, ale dejú sa mi teraz také zvláštne veci a toto som otvoril a prišlo mi to proste ako zjavenie. Ale možno je to po troch pivách normálne. Smiley. A možno sa vám dejú veci, ktoré sa majú diať. Alebo už aj nepí. Smiley. Smiley. B je správne. Jasné. Zakopať, podniesť pod koberec, veď ráno je nový deň. Smiley, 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 smiley. Ak máte mobily, kľudne ich vyťahnite. Otočte na nás, zasvietme si.
čas reprí. Uvádzaš ráta minúty, čarovné klamstvá. Rozlené ústa plynúti na programe Fraška. Hra o dvoch dejstvách, od ktorej zápletku nikto z nás nestál. Pýtaš sa, kto som ja, pýtam sa, kto si ty. Hráme tu spolu príbeh, už dávno odžitý. Pýtaš sa, kto som ja, pýtam sa, kto si ty. Máme tu spolu príbeh, už dávno odžitý. Šepkárka nenašepká, lásky tajný tón, ako pás ticho spieva, čo ti príde dom. Radisko tlieska, nikto však nevstal, opona padá, ja som to nevzdal. Pýtaš sa, kto som ja, pýtam sa, kto si ty. Pýtaš sa, kto som ja, pýtam sa, kto si ty. Máme tu nás príbeh, už dávno žitý. Občas to zvláštne bolí, vypadnúť z hlavných rolí, vedľajšie úlohy. Hrali sme všetci tóny, bez svetiel reflektorov. Skončíme nemú éru, v znamení dávnych sporov. Počkám si na vernieru. Pýtaš sa, kto som ja, pýtam sa, kto si ty. Hráme tu spolu príbeh, už dávno odžitý. Pýtaš sa, kto som ja, pýtam sa, kto si ty. Hráme tu spolu príbeh, už dávno odžitý. Pýtaš sa, kto som ja, pýtam sa, kto si ty. Hráme tu spolu príbeh, už dávno odžitý. Pýtaš sa, kto som ja, pýtam sa, kto si ty. Hráme tu spolu príbeh, už dávno odžitý. Pýtaš sa, kto som ja, pýtaš sa, kto si ty. Hráme tu spolu príbeh, už dávno odžitý. Pýtaš sa, kto som ja,
účastní. Že ste prišli na ten istý koncert ako my, to je výborné. Vidím, nemôžem sa pozerať na Mirka, lebo mám som spotený, smrdím. 4 dní som nespal. Včera mi bolo zle. A dnes mi krásne. Som rád, že môžem byť súčasťou a myslím, že hovorím za všetkých, že sme rádi, že môžeme byť súčasťou tohto celého. A teraz by sme vám ešte chceli dokázať, že hudba naozaj spája. Že hudbe nezáleží na národe, na rase, na náboženstve. A naše decká vám ešte zahrajú pár skladieb v rámci takého improvizovaného zoskupenia medzibrodských, kresťanských a kovačických detí. Takže ešte neodchádzajte, ešte vás čaká pár piesní. Ďakujeme ešte raz veľmi pekne, bolo vám nám s vami nádherné.
Thank you.